Z ponuky CKD Market pre vás vyberáme šunka Mekom kilogram len za 5,99. Jar Citrón kúpite za euro 49. Motorová kosačka Alco 518 PA Plus má novú cenu 219 eur. Píla Solo 651C je teraz v ponuke za 299 eur. Bicykel Dema Vega u nás stojí 139,90 €. Elektrobicykel Dema e-Carmen kúpite za 899 eur. CKD Market nájdete na Zelenečskej ulici 111/1 v Trnave. Spotrebný tovar si môžete kúpiť a vyzdvihnúť aj v predajni na Jerichovej ulici 13.